Čo sa týka usporiadania vecí, ktoré súvisia s čistotou mesta a aj s podobnými fasádami, aké majú v Košiciach, my máme podobnú filozofiu. To, čo sa nestihlo urobiť v minulých obdobiach pri príprave majstrovstiev sveta, teraz už nestihneme. Môžete to nazývať potemkinovské dediny. My sa snažíme vlastne tomu mestu dať istú tvár a tam, kde sa nevieme dostať k tomu iným spôsobom, tiež budeme voliť tú formu nejakej propagácie, ktorá by mala byť umiestnená na miesta, ktoré by inak si vyžadovali rekonštrukciu. Poslanci nám uvoľnili osobitné peniaze na čiastočnú rekonštrukciu Trnavského mýta, to znamená aspoň toto miesto, cez ktoré pravdepodobne prejde veľa návštevníkov, by takisto malo doznať nejakých zmien, ale nebudú to veľké zmeny, aké by bolo na Trnavskom mýte potreba, pretože na to nemáme finančné prostriedky, mesto je v takom stave, v akom je. Čiže volíme to, čo máme, to, čo môžeme. Uvidíte zrejme aj dobrovoľníkov, ktorí by mali čistiť mesto. Pokúšame sa dať dokopy akciu, ktorá by bola spojená s dobrovoľnými aktivitami obyvateľov pri čistení mesta práve v súvislosti s majstrovstvami sveta. My máme v polovici apríla akciu, ktorá sa volá Bratislava pre všetkých. Sú to dni bratislavskej samosprávy, čiže niekde k týmto dátumom budeme orientovať aktivity smerujúce k čistote v meste.